Ahojte, ja som Terezia a dnes vám prezradím, ako spoznáte profi modelku od tej, ktorá sa len učí. Takže čo si ako prvé všímajte, že profička vždy drží make-up mimo šiat. No a čo to znamená? To znamená, keď ťa líčia na fotenie alebo na modnú prehliadku, musíš spraviť všetko preto, aby si nezašpinila alebo nezašpinila oblečenie, ktoré budeš mať na sebe alebo pri prezliekaní. To znamená, keď máš na sebe make-up a si len muž, to znamená, že ťa prepudrovali, alebo ak máš žena, ak si žena teda modelka a máš make-up ako ja a máš sa prezliekať, jednoducho nesmie tam ostať po tebe nič. Takže neboj sa, keď si s tým nevieš rady pri prezliekaní, poprosiť o pomoc, či už stylistu, vizážistku alebo nejakého iného modela alebo modelku. Dobre? Napríklad jeden z takých typov je, keď máš nejaké úzke oblečenie a fakt tam hrozí, že dojde k dotyku alebo oteru s oblečením. Napríklad si môžeš dať takúto pláštenku cez tvár. To znamená, že nepoškodí sa make-up a nedojde k ušpineniu oblečenia. Niektorí make-up artisti dávajú aj nejaký sáčok cez hlavu. Je to akože smiešné, ale účinné. Môže to byť aj nejaký kus papiera, servitka, niečo, čo ale teda pozor, nevypije do seba ten make-up. Okrem zašpinenia oblečenia make-upom je veľmi dôležité nezanechávať po sebe aj, dajme tomu, potné škvrny. To znamená, že každý model, modelka má mať na sebe účinný deodorant, ktorý ale nefarbí oblečenie, dajme tomu na bielo, hej, takže musíš si vybrať fakt nejaký kvalitný. A keď je aj nejaké veľmi veľké slnko, tak okamžite sa spotíš. S tým nespraví nič ani deodorant. Takže v tom prípade treba mať pri sebe aj vlhčené vreckovky, vždy nejaký aj neveľmi silný parfém, s ktorým sa osviežiš, aby ťa nebolo cítiť. Ale nesmú to byť nejaké veľmi ťažké voňavky. A čo ešte? Čo by si ešte dodal? Alebo dodala? Aby si aj vedel, stylisti mávajú zo sebou aj také spreje. Aj v DMke ich kúpiš a s ktorými ešte zvyknú tak keby postriekať, posprejať oblečenie, aby nebolo cítiť po modelke. Takže je to tiež taký tajný trik stylistov. Takže takto aj my, aj fotografii, aj režiséri, aj vizážisti a vlastne celý tým spoznáme, ktorá modelka je začínajúca alebo ktorá je profil. Takže dievčatá, make-up si nechávajte na tvári a nie na žilách. Tieto rady ale platia všeobecne aj ty, keď sedíš fotiť sám alebo sama pre svoje súkromné účely. Takže dievčatá, nezabudnite mať zo sebou vždy deodorant, kvalitný, aký sme si hovorili, potom nejaký neutrálny parfém, servítky, vreckovky a vždy sa nehambite aj teda poprosiť o pomoc a odovzdávajte šaty čisté. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšej sérii. Čaute.